srdci našich lesov, kde stromy šepkajú tajomstvá minulosti, sa skrýva múdrosť, ktorá pretrvala veky. Liečivé stromy na Slovensku nie sú len tichými svedkami prírody, sú to strážcovia, ktorí nám odovzdávajú svoje posolstvá a liečivú silu. Tento film nás pozýva do sveta, kde každý strom, každý list, každá vetva skrýva príbeh o zázrakoch prírody a o spojení človeka s jej dávnymi silami. V srdci slovenských hôr a dolín rástu stromy, ktoré nie sú len tichými svedkami času, ale aj liečiteľmi našich tiel a duší. Vítame vás v našom filme, ktorý vás zavedie do srdca slovenských lesov, kde liečivé stromy odhaľujú svoju moc a krásu. Liečivé dreviny na Slovensku. S ubúdajúcim snehom a prvými náznakmi jary sa príroda prebudza zo svojho zimného spánku. Práve v tomto magickom období sa vydávame do slovenských hôr, aby sme natočili zábery, ktoré umožnia verejnosti čo najlepšie pochopiť liečivé účinky stromov. Smrek obyčajný. Strom prvej veľkosti, dorastajúci až do výšky 50 metrov, s priemerom kmeňa 1,5 metra. Koruna je končistá, kužeľovitá, s pravidelným vzrastom a praslenovitým rozkonarovaním. Kôra je spočiatku hladká, červenohnedá, starobou sa mení na šupinovitú sivohnedú borku. U nás je prirodzene rozšírený od pahorkatín až po vysokohorskú lesnú hranicu 300 až 1600 metrov. Ihličie zo smreka sa zbiera na jar, keď má najvyšší obsah živín, najmä vitamínu C a esenciálnych olejov. Ihličie zbierame len z čistých oblastí, mimo ciest a priemyselných zón. Vyluhovaním zeleného ihličia vo vriacej vode si pripravíte úžasný aromatický čaj. Tento čaj upokojuje nervy, znižuje nervozitu a stres, stimuluje aj mozgovú kôru, čím podporuje našu schopnosť sústrediť sa a učiť sa. Uvoľňuje aj boľavé svaly a kĺby. Môžete ho použiť aj na pokožku hlavy pri nadmernej tvorbe lupín. Živica vo vždy zelenom ihličí priaznivo pôsobí pri dýchacích problémoch a pomáha vykašliavať nahromadené hlieny. Živica je aj výborná pri odstraňovaní cukrov zo zubov. Breza previsnutá. Až 25 metrov vysoké stromy s priamym kmeňom a nepravidelnou viac alebo menej vajcovitou korunou. V mladosti má žltkastú až červenokasto hnedú, neskôršie bielu, odlupujúcu sa kôru. Listy sú trojholníkovité, elipsovité, 30 až 60 mm dlhé. Na okraji dvakrát pilkovité s 10 až 20 mm dlhou stopkou. Častejšie sa vyskytuje vo svetlejších, zmiešaných borinách a kyslých dubinách. Listy zbierame na jar, pred a počas kvitnutia, apríl, máj a jún. Sušíme ich v tieni pri teplote 30 až 40 stupňov. Kôru zbierame skoro na jar a sušíme ju na slnku pri teplote do 45 stupňov. Voda z brezy sa zbiera na jar. Obvykle je to obdobie marec až apríl, v závislosti od počasia a lokality.
Dôležité je, aby už teploty cez deň stúpali nad nulu, ale v noci ešte klesali pod bod mrazu. Tento rozdiel teplôt stimuluje prúdenie miazgy v strome. Čaj z listov a púčikov brezy používame pri opuchlinách srdcového a obličkového pôvodu. Rozpúšťa kamene v obličkách a močovom mechúri. Používa sa pri zápalových ochoreniach močových ciest. Odstraňuje krče žalúdka, čriev a tráviace ťažkosti. Odvar tiež prečisťuje organizmus. Používa sa pri dne, reume i zápaloch kĺbov. Odvar z púčikov a listov sa používa pri liečení akútnych a chronických ekzémov. Pri liečení ťažko sa hojacích rán, odrenín kože, pri zápaloch kože s hnisavými ohniskami, pri hemoroidoch. Môžeme ju použiť na čistenie pokožky, pretože uvoľňuje upchaté pory. Podporuje rast vlasov, eliminuje lupiny. Báza čierna. Ker, niekedy až 10 metrov vysoký strom, s kôrou v mladom veku svetlosivou, s početnými lenticelami, neskôr sivou, pozdĺžne rozbrázdenou borkou. Letorasty sú hrubé, sivé, staršie konaríky hnedasté, so širokým bielým stržňom. Púčiky sú protistojné, vajcovité, polonahé. Listy má protistojné, nepárno-pérovité, zložené z 5 až 7 vajcovitých, 0,10 až 0,12 metrov dlhých, na báze celistvo okrajových, vyššie nerovnako pilkovitých lístkov. Kvety sú usporiadané do bohatých, plochých 5-ramenných vrcholíkov, sú 5-početné, žltkasto-biele, voňavé, rozkvitajú v júni až júli. Zbiera sa kvet, plod, list, koreň, zriedka kôra. Liečivé účinky bázy čiernej. Čaj nie je prvotriednym liekom na všetky choroby z prechladnutia. Vyvoláva potenie, ničí hnilobné baktérie, čistí zahlenené priedušky. Má aj močopútne účinky a mierne preháňa, čím uvoľňuje zápchu. Lieči taktiež reumu. Čerstvé, sušené, konzervované alebo inak spracované plody tišia bolesť nervového pôvodu. Hloch obyčajný. Niekedy prezývaný aj trňové jablko. Je veľký rod kríkov a malých listnatých stromov, štelade ružovité. Ker až malý stromček, vysoký 3 až 8 metrov. Často strnito hrotitými, bočnými konárikmi a kružkovanými brachyblastami. Listy sú vajcovité, 20 až 50 mm dlhé, plitko trojlaločnaté až 5-laločnaté. Pri stopke spravidla 2, neskôr opadavé prílistky. Kvety má biele až ružové, v bohatých chocholíkoch. Tmavočervené malvice sú až 10 mm dlhé. U nás sa často vyskytuje najmä na krovinatých, kamenitých stráňach, na čistinách a medziach od nížin až po horské pásma. Hloch nie je vhodné zbierať z kríkov povedľa ciest. Zbiera sa kôra na jar, tá sa používa čerstvá alebo sušená. Drobné červené plody sa trhajú na jeseň. Kvety sa zbierajú ešte ako púčky. Hlavné látky obsiahnuté v hlohu sú proteín, pektín, kalcium, železo, sodík, dráslík a fosfor. Polyfenoly ďalej znižujú riziko vzniku cukrovky, konkrétne druhého typu, astmu či starnutie pokožky. Liečivé účinky sú vychytávanie voľných radikálov
a zníženie oxidačného stresu buniek. Protizápalové účinky. Výťažok z rastlín zmierňuje zápal v ľudskom organizme. Zníženie tlaku krvi. Zníženie hladiny cholesterolu vďaka pektínu. Výťažky z plodov obsahujú vlákninu a tým prispievajú aj k zlepšeniu trávenia mastných jedál. Najpoužívanejšie výrobky sú čaj. Používa sa list a kvet. Tinktúra. Používajú sa čerstvo natrhané kvety. Masť. Používajú sa kvety a listy. Lipa veľkolistá. Až 30 metrov vysoký strom s priamym valcovitým kmeňom a hustou košatou korunou. Kôrou, borkou a letorastami sa podobá lipe malolistej. Púčiky bývajú trochu väčšie. Listy má striedavé, široko vajcovité, 60 až 100 mm dlhé. Ostro zubkaté, na líci zelené. Lisé, na rube bledozelené s bielými štetinkami chlpov v pazuchách žiliek. Kvety sú obojpohlavné, podobné predchádzajúcemu druhu, ale rozkvitajú priemerne o 14 dní skôr. Plod je guľovitá náška, so 4 až 5 pozdĺžnými rebrami, na povrchu jemne plsnatá, s tvrdým, ťažko roztlačiteľným osemením. U nás sa vyskytuje roztrúsenie, zriedkavejšie v nižších polohách, hojnejšie v pásme od 500 až do 700 metrov nad morom. Spolu s ďalšími cennými listnáčmi, javormi, jaseňom a brestmi. Zber a skladovanie. Zberáme listy a kvety lipy. Listy zberáme od mája do septembra. Najcennejšou časťou lipy sú jej omamne voňajúce kvety. Kvitnúce kvety lipy zbierame v priebehu júna a júla. Kvety lipy sú veľmi medonosné. Lipa má silný protizápalový účinok. Voňavé kvety lipy blahodárne pôsobia pri zápaloch dýchacích ciest, prechladnutí, angíne či chrípke. Má mukolytický účinok, čo znamená, že pomáha rozpúšťať hlieny a zmierňuje dráždivý kašeľ. Lipa pomáha naštartovať imunitu a podporuje jej správne fungovanie. Vnútorné použitie lipy môže byť lipový čaj, odvar z lipových kvetov, tinktúra z púčikov lipy. Vonkajšie použitie: obklady z lipy, sibírske kúpele z lipy, kúpele celého tela. Agát biely. Strom vysoký 25 až 30 metrov, často s pokrýveným kmeňom a širokou, staršom veku dážnikovitou korunou. Kôra je hladká, zavčasu prechádza do hrubej sivohnedej sieťovito rozpúkanej borky. Púčiky má drobné, skryté medzi jednoduchými hrotitými trňmi prílistkového pôvodu. Listy sú nepárno-pérovité, 0,10 až 0,25 metrov dlhé. Zložené z 9 až 19 eliptických, na konci zaokrúhlených lístkov. Kvety sú obojpohlavné, biele, voňavé, v hustých ovisnutých strapcoch, rozkvitajú v júni. Zber. Kvety alebo súkvetia sa zbierajú otrhnutím prstami zo stopiek alebo odrezaním celých súkvetí a ihneď sa sušia v tenkej vrstve. Okrem kvetov sú zastúpené celej rastline jedovaté lektíny. Na človeka a zvieratá pôsobia toxicky. Kvet zlepšuje chuť do jedenia, pozbudzuje vylučovanie traviacich enzymov, flavonoidy zlepšujú činnosť močových ústrojov. Spolupôsobenie silice uvoľňuje hladké svalstvo močových ciest, tráviacej trubice a žlčových ciest.
uvoľňuje krče hladkého svalstva a pôsobí proti nim aj preventívne. Pozitívom agáta bieleho je dostatok voňavých kvetov, ktoré poskytujú nektár. Med z neho znášajú aj pacienti alergicky na med z iných rastlín. Použitie. Tvorí ochucujúcu zložku čajovín, šípkový alebo žlčníkový. U nás je jeho pestovanie rozšírené predovšetkým v teplých oblastiach, kde zdomácnel a úspešne sa rozširuje. Gaštán jedlý je strom alebo ker šteľade bukovitých, ktorý je známy svojimi chutnými plodmi, jedlými gaštanmi. Dorásta do výšky 20 až 35 metrov, výnimočne až 40 metrov. Koruna je široká, guľovitá až rozložitá. Listy. Opadavé jednoducho podlhovasté, kopijovité, s výrazne zúbkovanými okrajmi. Majú lesklú, tmavozelenú farbu na líci a matnú na rube. Dĺžka listu je 10 až 25 cm. Plody. Jedlé gaštany sú uložené v pichľavých, zelených až hnedastých obaloch, ktoré sa pri dozretí otvárajú. Každý obal obsahuje 1 až 3 semená. Plody dozrievajú na jeseň, september až október. Vyskytuje sa v stredomorských oblastiach, ale je možné ho pestovať aj v miernom pásme. Gaštany sú dobrým zdrojom živín, vitamínov a minerálov. Pri ich konzumácii získavame vysoký obsah škrobu a cukru. Vlákninu, bielkoviny, esenciálne mastné kyseliny, meď, vitamín C, B. Potraviny s vysokým obsahom vlákniny, ako sú gaštany, sa považujú za potraviny s nízkym obsahom glykémie, čo znamená, že zvyšujú hladinu cukru v krvi pomalšie. Čaj z listov gaštanu sa používa v ľudovom liečiteľstve vo Francúzsku na liečenie čierneho kašľa, na liečenie reumatizmu, na zmiernenie bolesti chrbta a na zmiernenie stuhnutých svalov a kĺbov. Buk lesný. Strom dorastá do výšky 30 až 40 metrov. Má vysoko nasadenú kužeľovitú až metlovite rozloženú korunu. Kôra je až do vysokého veku hladká, tenká, striebristosivá, letorasty sú metlovité, tenké, hnedasté, spočiatku chlpaté, neskoršie holé. Listy má striedavé, špirálovito rozmiestnené, stáčajúce sa do dvojradovej polohy. Elipsovité listy sú 40 až 90 mm dlhé, 25 až 70 mm široké. Areál tohto druhu je v oceánskom až prechodnom podnebí v západnej, strednej a južnej Európe. Zber. Najlepšie je zbierať pučiky skoro na jar, keď sa ešte len začínajú otvárať, ale sú stále pevné a plné živín. Ideálny čas je marec až apríl, v závislosti od počasia. Vplyv tinktúry z buka lesného. Stimuluje imunitný systém, pomáha z tela vylučovať kyselinu močovú, eliminuje bolesti kĺbov a svalov, znižuje vysoký cholesterol z krvi, prečisťuje a podporuje trávenie, pozitívny vplyv má aj na kvalitu kože, dezinfikuje a urychľuje hojenie rán. Pís obyčajný. Ker, často strom, s viacerými kmeňmi, vysoký až 20 metrov. Koruna je kužeľovitá až guľovitá. Kôra je hnedočervená, tenká borka sa odlúpuje v rozlične veľkých šupinách. Účiky sú malé, oválne, tupé, výhonky bývajú zelenkasté, holé, neskoršie hnednú. Listy sú ihlicovité, 15 až 30 mm dlhé. Kvitne v apríli až máji. Celá rastlina okrem dužiny plodov obsahuje tieto alkaloidy. Je zakázaný zber a užívanie plodov. Obsahujú vo vnútri jedovaté semená kvôli možnej otrave. Účinné látky v tisoch sú alkaloidy, taxány.
Majú kardiotoxické účinky, avšak potlačajú rast rakovinových buniek. Používajú sa teda v liečbe rakoviny. Na predpis je možné dostať liek docetaxel a paclitaxel. Fungujú ako cystotika, našli si uplatnenie v liečbe rakoviny pľúc, rakoviny prsníka, vaječníkov a prostaty. Čerešňa vtáčia. Až 25 metrov vysoký strom s vajcovitou korunou. Kôra je v mladom veku hladká, červenohnedá, neskôr sivohnedá. Riečne sa odlupujúca v tenkých šupinách. Borka je tenká. Letorasty sú hrubé, červenohnedé, s popolavým povlakom. Účiky sú vajcovito-kužeľovité, listové prihrotené, kvetné zaoblené a väčšinou nakopené na bočných konárikoch. Listy má obrateno vajcovité, náhle zahrotené, na obvode hrubo pilkovité, až 0,15 metrov dlhé. Kvety sú obojpohlavné, biele, bez listých okolíkoch, rozkvítajú pred olistením máji. Zbiera sa kôra a plody. Kôra sa zbiera skoro na jar, marec až apríl. Plody sa zbierajú v júni až júli. Extrakty z kôry čerešne vtáčej sa tradične používali na tlmenie bolesti a zmierňovanie zápalov, najmä pri bolestiach kĺbov a reumatických problémoch. Plody čerešne obsahujú vitamín C a ďalšie antioxidanty, ktoré chránia bunky pred oxidačným stresom a podporujú imunitný systém. Taktiež plody zlepšujú trávenie, pôsobia proti nespavosti. Dub zimný. Až 30 metrov vysoký strom s pretiahnutou nepravidelnou korunou v menej priaznivých podmienkach býva podstatne nižší. Kmeň býva najmä na horských stanovišťach zakrivený, na dobrých stanovišťach a v zápoji však zbiehavý, rovný. Kôra je až do 25 až 30 rokov hladká, sivastá a postupne prechádza do tmavosivej pozdĺžnej rozpukanej borky. Pučiky sú štíhlejšie, menej nahrčené na vrcholoch konárikov. Oproti listom duba letného majú listy duba zimného väčšinou zbiehavú čepeľ s plytkejšími lalokmi a dlhšou stopkou. Plody po 2 až 3 sú sediace alebo majú iba krátku stopku. Žalúd je spravidla menší ako žalúd duba letného, najširší je v dolnej tretine. Čo sa týka zberu, tak predovšetkým sa zbiera dubová kôra, ktorá by mala byť z mladého stromu, čiže nie už popraskaná, a mala by sa zbierať z kmeňa alebo vetiev bez drevového zvyšku. Ideálne je, keď sa zbiera hladká a lesklá kôra na jar. Vnútorné použitie. Dubová kôra môže pomôcť pri problémoch s značkou a pri rôznych žalúdočných alebo črevných katároch. Vonkajšie použitie. Používa sa napríklad na odvar na kloktadlo pri zápaloch sliznice, ústnej dutiny alebo hrtánu. Taktiež sa môže pridať do ústnych vôd pre lepšie zacelenie drobných hraniek. Častejšie sa využíva na vonkajšie účely a má veľmi pozitívny vplyv na pokožku, napríklad na akné, prípadne na hemoroidy. Smrekovec opadavý. Strom dosahujúci výšku až 50 metrov s priemerom kmeňa viac ako 1 meter. V mladosti úzko kužeľovitá koruna prechádza do nepravidelnej, vysoko nasadenej. Spočiatku hladká, žltohnedá kôra sa čoskoro pozdĺžne rozpraskáva na borku, ktorá je v starobe značne hrubá. Výhonky sú tenké, hnedasto-žlté, hladké, púčiky malé, vajcovito guľaté, koncový púčik je slabo živicový, ihlice na starších konároch sú po 25 až 40 na brachyblastoch, na jednoročných výhonkoch jednotlivo. Zo smrekovca opadavého zbierame ihličie. Ihličie sa zbiera vždy čerstvé. V súčasnosti sa smrekovcový balzám používa na inhaláciu pri zahlinení dýchacích ciest. Taktiež sa pridáva do náplasti na hojenie rán. Kedysi sa na tento účel využíval druh many vytekajúcej z jeho mladých konárikov a ihlic. Znútra stromu vyteká tiež červenkastá živica, ktorá sa v Rusku, najmä v okolí Urálu, používala na čistenie zubov. Ďalším liečivým produktom z tohto stromu je smrekovcový med.
rýchlosť cukornatie, čo svedčí o jeho kvalite a zdraviu prospešnosti. Rúža šípová. Ker vysoký 1,5 až 3 metre. S oblúkovito previsnutými konármi, porastenými kosákovite zahnutými osňami so širokou bázou. Lísty sú nepárno-pérovité, 5 až 7 početné lístky, na obvode dvojito pilkovité, vajcovité až elipsovité. Kvety má obojpohlavné, najčastejšie po niekoľkých vo zväzočku, alebo jednotlivé 40 až 60 mm veľké, biele až ružovkasté. Plody šípky zbierame niekoľko dní pred ich plnou zrelosťou, keď sa sfarbia do svetločervená a sú ešte tvrdé. September až október. Súšia sa rýchlo v sušiarni pri teplote do 100 stupňov. Takto sa uchováva obsah vitamínu C. Šípka má močopudný a sťahujúci účinok. Pôsobí prečisťujúco a protizápalovo. Znižuje hladinu cholesterolu krvi. Znižuje lámavosť kapilár. Má vplyv na normálnu zrážanlivosť krvi. Používa sa pri zle sa hojacích ranách. Podporuje látkovú výmenu v organizme. Prevencia proti vzniku chrípky, nádchy a rakoviny. Vrba biela. Až 30 metrov vysoký strom s pomerne rovným kmeňom a metlovitou korunou. Hladká sivohnedá kôra, čo skoro prechádza do sieťovito rozpúkanej borky. Letorasty sú žltkasté až červenohnedé, na vrchole hodvábno plsnaté, staršie konáre hnedkasté. Púčiky má striedavé, podlhovasto končisté, z bokov stlačené, žlté až červenohnedé. Listy sú kopiovité, 60 až 100 mm dlhé. U nás je vrba biela prirodzene rozšírená iba v úzkom páse pobrežných porastov veľkých riek. Najčastejšie s topôľom bielým a čiernym. Veľmi je však rozšírená v kultúrach. Kôra z vrby bielej sa zbiera najčastejšie na jar, keď strom začína púčať, teda približne v období od marca do mája. V tomto čase sa v rastline aktivuje miazga, čo umožňuje ľahké odlupávanie kôry. Extrakt z kôry vrby bielej veľmi účinne potláča horúčku, zápal a bolesť. Táto kombinácia je skvelá pri nachladnutí, vrba je však oveľa silnejší kaliber. Dokáže uľaviť aj pri zápale trojklanného nervu, ťažkých migrénach, artritíde, po chirurgických zákrokoch a podobne. Vrbový čaj podporuje vylučovanie, takže je vhodný na zápaly močových ciest, reumatizmu a dnu. Vonkajšie použitie vo forme kúpeľa, obkladov či zásypov sa ponúka pri rôznych zápaloch či poraneniach kože. Borovica lesná. Strom dorastajúci do výšky 30 až 40 metrov, s valcovitým kmeňom a veľmi premenlivou vysoko nasadenou korunou. Na extrémnych lokalitách býva často nízky s nepravidelnou korunou. V mladosti hladká, žltohnedá kôra, čo skoro prechádza do hrubej, sivohnedej, doskovito rozpraskanej borky. Letorasty sú holé, zelenkasto-žlté, účiky podlhovasto vajcovité, červenohnedé, až 20 mm dlhé. Borovica je vyslovene svetlomilná drevina, úplne odolná proti mrazom a dobre znášajúca výkyvy teploty. Z borovice lesnej zbierame ihličie, najlepšie sa zbiera na jar, od apríla do mája, keď je najbohatšie na živiny a obsahuje viac vitamínu C. Šišky, najvhodnejšie na zber sú mladé šišky, ktoré sa zbierajú na konci leta alebo začiatkom jesene, keď začínajú zasychať. Môžu sa používať na výrobu tinktúr alebo na prípravu odvarov. V minulosti sa borovica preslávila v medicíne, kedy Hippokrates predpísal borovicovú živicu proti zápalu pľúc. Starodávna medicína odporúčala inhalovať odvar z púčikov pri liečbe prechladnutia či zápalu dutín a kloktať ho pri liečbe laryngitídy. Borovicová tinktúra má silné antiseptické a respiračné účinky, vhodné pri bronchitíde, astme, nádche či prechladnutiu. Je taktiež prírodné tonikum a stimulant, pôsobí ako dekogestant. Taktiež uvoľňuje dýchanie a dýchacie cesty, je vhodný do masážnych zmesí, prekrvuje svaly a jemné tkanivo a pomáha pri koncentrácii a sústredení sa.